Poďme na vás, pán Bugár. Vy oslávite okruhliny o chvíľu, 30 rokov v politike. Ja sa k tomu chcem tiež vyjadriť, lebo to je vážna vec. Len sa chcem ja opýtať, tvrdím, že na čo... Nechajte ma hovoriť, lebo ja budem tiež skákať do rečia. To nie je dobre, nevyzerá to dobre. Dobre, už si dám pozor. No, a už si fakt budem vás sledovať. No ale teraz si zoberte, že viete, človek, a to je všetko preč, zdochnuté.